Ako sa určuje výška výživného? Pre zaujímavosť, podľa štatistík Ministerstva spravodlivosti každoročný nápad vo veciach určenia výživného od roku 2018 bol až 4090 prípadov ročne. Pre určenie výšky výživného rodičov k deťom sú rozhodujúce kritériá dané zákonom o rodine. Sú to jednak odôvodnené potreby toho oprávneného, schopnosti, možnosti a majetkové povery povinného, právo dieťaťa podieľať sa na životnej úrovni rodičov, osobná starostlivosť rodiča o dieťa, dokonca aj starostlivosť o domácnosť sa zohľadňuje, ak rodičia dieťaťa spolu žijú, a v neposlednom rade najlepší záujem dieťaťa. V konaní o určení výživného postupujú súdy v súlade s vyšetrovacím princípom a princípom materiálnej pravdy, ktoré sú zakotvené v článku 6 civilného mimosporového poriadku. V súlade s týmto princípom sú súdy povinné zisťovať skutočný stav veci vo vzťahu k všetkým uvedeným kritériám rozhodujúcim pre určenie výšky výživného a za týmto účelom vykonávať všetky potrebné dôkazy, aj keď ich účastníci konania nenavrhli.